Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v stredu 13. októbra. Včerajšok bol obzvlášť bohatý na dôležité informácie. Svetovú ekonomiku môže poškodiť, že gigantický čínsky developer Evergrande zmeškal už tretiu splátku úrokov zo svojich dlhopisov. Jedna z hlavných slovenských firiem Arky je o krok ďalej. Musela prepracovať reštrukturalizačný plán a opäť bojuje o dôveru veriteľov. Tentoraz prísľubom, že im splatí 73% dlhu ešte stále však môže skončiť v konkurze. V Európskej únii je správou dňa rekordný záujem o prvé zelené dlhopisy na financovanie fondu obnovy. Dopyt predbehol ponuku 11 násobne. Vynikajúce na tom je, že na cenovej prémie sa pri týchto dlhopisoch hovorí o tzv. greeniu, teda mierne nižšom výnose. A trh ich predsa chce. Najviac však zarezonovala správa, ktorá prišla podvečer. Podľa portálu aktuality SK špeciálna prokuratúra obvinila bývalého ministra financií Petra Kažimíra, ktorý je však dnes guvernérom Slovenskej centrálnej banky. Obvinili ho z podplácania. Obvinenie má súvisieť s daňovými konaniami a zatiaľ sú informácie zahmlené. Podľa nich mal Kažimír zohrať úlohu akéhosi kuriéra 50 tisícového úplatku pre vtedajšieho šéfa finančnej správy Františka Imreceho. Kažimír minus striktne odmieta, rovnako ako to urobil už predtým, keď jeho meno začali spomínať obvinení kajúcnici v spojitosti s politickou korupciou. Ekonomický newsfilter má ešte veľa ďalších zaujímavých správ. Dnes má 1150 slov a pripravil ho pre vás Oliver Brunovský. Ja som Braňo Bezák. Tento podcast vám prináša kompót.sk. Najlepšie slovenské značky na jednej adrese. A sú to tieto dve. Laurinská 19 v Bratislave a kompót.sk. A pardon, tri sú. Odteraz aj v nákupnom centre Borimol. Kompot.sk. Najlepšie slovenské značky na jednom mieste a na troch adresách. Návrh budúcoročného rozpočtu, ktorý pripravil minister financií Igor Matovič po koaličných rozhovoroch nakoniec ráta s rozpočtovým deficitom jemne pod 5%. Ešte minulý týždeň Matovič avizoval 4,3% a žiadne ďalšie zvyšovanie výdavkov. O návrhu rozpočtu bude vláda rokovať zajtra a najneskôr v piatok ho musí poslať Európskej komisii na posúdenie. Čo sú najdiskutovanejšie časti rozpočtu? Ministerstvo financií hovorí o rastúcich výdavkoch na zdravotníctvo, počíta s ich rastom o 7%, no je to iba vďaka výdavkom z plánu obnovy. A tie sú podmienené reformou nemocníc. Minfin však znižuje platby za poistencov štátu na 31 eur, čo je najmenej od roku 2010. Ráta pritom s úsporami vďaka zavádzaniu e-zdravotníctva. Je to tak trochu časovaná bomba verejných financií. V rozpočte sa nepočíta so žiadnym zvyšovaním platov učiteľov alebo nepedagogických zamestnancov. Zatiaľ v rozpočte nefigurujú ani žiadne výdavky na kompenzácie rastu cien energií. A tie tam zrejme budú musieť byť. Nevidno tam ani splnenie požiadavky priemyselných firiem, aby dostali späť časť poplatkov za drahé emisné povolenky. Na COVID výdavky je plánovaných ako rezerva 717 miliónov eur. Tohto roku na tento účel zrejme vynaložíme až 3 miliardy eur. Z investícií sa budú financovať len pripravené a návratné projekty a peniaze na ne bude uvoľňovať tak ako tento rok iba Ministerstvo financií. Najväčšie projekty, s ktorými sa ráta, sú v doprave a obrane. Strana SAS včera vrátila na rokovací stôl s novelom ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti Kompromis. Dohodnúť sa zatiaľ aspoň na výdavkových limitoch. Tie sú totiž jedným z milníkov na čerpanie peňazí z plánu obnovy. SAS chce zároveň pokračovať v rokovaniach. To je dobre, pretože ak sa dlhová brzda neopraví, vláda bude musieť na rok 2024, čo je rok parlamentných volieb, predložiť vyrovnaný rozpočet. A to znamená predtým prijať konsolidačné opatrenia vo výške takmer 4 miliardy eur, čo sú 4% HDP. Slovensko opäť zlyháva vo využívaní eurofondov a patrí medzi 5 najhorších krajín EÚ, aj napriek tomu, že má na koordináciu ich čerpania už rok zriadené špeciálne ministerstvo. Z programového obdobia, ktoré sa končí v roku 2023, sme dokázali doteraz vyčerpať len 45%. Ministerka investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Veronika Remišová opakovane tvrdí, že jej úrad zjednodušuje a urýchľuje čerpanie eurofondov. Lenže v celkových číslach žiadny veľký pokrok nevidno. Tie sa vyvíjajú rovnako ako v závere predchádzajúceho programového obdobia, keď vládol smer. Pohľad do minulosti zároveň ukazuje, že takýto sklz sa dá z veľkej časti dohnať. V predchádzajúcom programovom období sa nakoniec čerpanie vyškriabalo na 97 ale všetci vieme, že často za cenu na pochytre uzavretých a nie vždy dobre premyslených zmlúv. Lenže v nasledujúcich dvoch rokoch sa prílev eurofondov ešte zosilní, takže investorov a úradníkov čakajú dva stresujúce roky. Ministerstvo hospodárstva predložilo do pripomienkového konania návrh desiatich opatrení, ktoré majú pomôcť rodinným firmám. Čo sú rodinné firmy a prečo potrebujú osobitný prístup? Tvoria viac ako polovicu malých a stredných podnikov na Slovensku. Dovedna ich môže byť bezmála 50 tisíc, keďže vo veľkej vlne vznikali po roku 1989, teraz v nich dochádza ku generačnej výmene. Rodinné firmy sú často malé, v priemere dosahujú nižšie tržby, ale sú spravidla viazané na istý región alebo odvetvie. Budujú tradíciu, služby garantujú menom rodiny a keďže zabezpečujú obživu širšej rodiny, sú zvyčajne stabilné. Preto všetko ich mnohí považujú za chrbticu ekonomiky. Po vyše 30 rokoch súkromného podnikania však slovenská legislatíva ani len nepozná definíciu rodinného podniku a nepamätá na mnohé praktické otázky, ktoré vznikajú pri odovzdávaní štafety v rodinných firmách. Štát dokonca trestá odovzdanie rodinnej firmy druhej generácii daňami alebo považuje bezplatnú výpomoc rodinných príslušníkov v rodinnej firme za nelegálne zamestnávanie. Rodinné a malé firmy pritom majú svoje špecifika a ministerstvo, ktoré má v agende aj podnikateľské prostredie, si uvedomuje, že by malo byť kľúčovým ekonomickým záujmom štátu, aby čo najväčší počet týchto firiem generačnou obmenou prešiel bez újmy. Ako im chce ministerstvo pomôcť? Navrhuje ukotviť definíciu rodinného podniku v občianskom zákonníku a chce preskúmať možnosť zavedenia rodinnej holdingovej spoločnosti do legislatívy. Má v pláne zjednotiť podmienky pre prácu členov rodiny, keďže až dosiaľ zákony umožňujú bezplatnú prácu rodinných príslušníkov len pri živnostiach. Viacerými korekciami zákonov chce podporiť pokračovanie podnikania v prípadoch, že zakladateľ rodinného podniku zomrie, aby nasledovníci mohli pokračovať v zmluvných vzťahoch, aby dedičia podnik pri delení majetku nepoškodili a aby zároveň bolo dedičské konanie rýchle a spravodlivé štyria konškoláci dnes farmári z juhu Slovenska, ktorí pred 15 rokmi urobili odvážne rozhodnutie a rozhodli sa vďaka high-tech pestovaniu koktejlových paradajok vytvoriť na Slovensku nový trh, plánujú ďalšie mohutné investície. Na Žitnom ostrove idú postaviť nový zhruba 5 hektárový skleník na pestovanie papriky a hneď za hranicami v Maďarsku ďalší na produkciu úhoriek. Družstvo Green Coop už do skleníkov investovalo 35 miliónov eur a teraz bude potrebovať ďalších 20 miliónov. O pestovanie zeleniny na Slovensku a v Maďarsku sa potom bude starať 600 ľudí. Prečo si moderní farmári zaslúžia rešpekt? kým Green Coop z 20 hektárov slovenských skleníkov dosahuje ročné tržby okolo 20 miliónov eur, tradičné poľnohospodárske družstvá na rovnakej výmere vyprodukujú jednu 5 stotinu tejto hodnoty. Green Coop z jedného hektára utrží milión eur, no tradičné družstvá z hektára polí generujú v priemere iba tržbu 2000 eur. Biznisplány Green Coopus sú vždy vyjadrením premyslenej stratégie založenej na najnovších poznatkoch z agrotechniky, logistiky aj marketingu. Mega sú síce náročné na investície, no využívajú geotermálnu energiu a v zahraničí osvedčené moderné technológie vrátane biologickej ochrany rastlín pred škodcami družstvo, ktoré Žolt Bindič, Román Juhás, Juraj Kukuč a Gergej Sigety založili, prinieslo na trh síce drahšie, ale výrazne kvalitnejšie paradajky a na tento trh v zápäti začali vstupovať aj ďalší hráči, inšpirovaní ich úspechom. Vďaka tomu sa rozšírila domáca produkcia paradajok a teraz sa vytvára priestor na podobný posun aj na trhu s ďalšou zeleninou. Pri investovaní sa Green Coop uchádza o eurofondy a únia im ich vždy rada poskytne, pretože je to smer, ktorý vychádza zo straté jej udržateľného rozvoja. Prečo by si zaslúžili viac pomoci od štátu? Keďže podnikajú aj v Maďarsku, sú v úzkom kontakte s podobnými farmármi z najvyspelejších štátov EÚ. Vedia si porovnať, že podpora zeleninárov a inovatívnych technológií je v iných štátoch oveľa štedrejšia a premyslenejšia ako na Slovensku. Tento podcast vám prináša kompote.sk. Najlepšie slovenské značky na jednej adrese. A sú to tieto dve. Laurinská 19 v Bratislave a kompot.sk. A pardon, tri sú. Odteraz aj v nákupnom centre Borimol. kompot.sk. Najlepšie slovenské značky na jednom mieste a na troch adresách. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.